Milosť vám a pokoj, milé sestry a bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi. Dnešné slovo Božie na štvrtú nedeľu po zjavení budem čítať z prvej knihy Mojžišovej z 22. kapitoly v prvých 14 veršoch takto. Po týchto udalostiach Boh skúšal Abraháma i riekol mu: Abraham, odpovedal: tu som. Vtedy on riekol: vezmi svojho syna, svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, choď do krajiny Mória a obetuj ho tam ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Na to Abraham včas ráno osedlal osla a vzal so sebou svojich dvoch sluhov aj syna Izáka. Keď naštiepal drevo na spaľovanú obeť, vstal a šiel na miesto, o ktorom mu Hospodin povedal. Tu oslovil Izák otca Abraháma: Otče môj! Ten povedal: čo chceš, syn môj? A on odvetil: hľa, tu je oheň i drevo, kde je však baránok na spaľovanú obeť? Na to povedal Abraham: Boh si vyhliadne baránka na spaľovanú obeť, syn môj. Tak išli vedno obaja. Keď však došli na miesto, o ktorom mu povedal Hospodin, Abraham tam postavil oltár, naukladal drevo, zaviazal syna Izáka a položil ho na oltár navrch dreva. Keď Abraham vystrel ruku a vzal nôž, aby zarezal syna, zavolal na neho z neba anjel Hospodinov: Abraham, Abraham! A ten odpovedal: tu som. Tu mu on riekol: nevystieraj ruku na chlapca a neobližuj mu, lebo teraz som spoznal, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho jediného syna. Vtedy Abraham pozdvihol oči a zbadal, že v húšti je baran zachytený za rohy. Abraham šiel, vzal barana a namiesto svojho syna obetoval ako spaľovanú obeť. Vtedy Abraham pomenoval toto miesto: Hospodin si vyhliadne, ako sa podnes hovorí, na vrchu si Hospodin vyhliadne. Príbeh o Abrahamovi je azda jedným z najznámejších príbehov celej Biblie. Už deti na detskej besiedke sa učia o Abrahamovi ako o mužovi viery. Jediný syn Izák, na ktorého dlhé roky spolu so svojou manželkou Sárou čakali, sa zrazu má stať obeťou. Šokujúce. Prečo si Pán Boh vybral práve jeho? Napriek mnoho otáznikom, Abraham posluchol Hospodina a vybral sa na cestu. Dostaneme sa do slepej uličky, ak toto slovo Božie budeme hodnotiť z pohľadu filozofie a morálky. Skúška, ktorú mal podstúpiť Abraham a jeho syn Izák, sa zdá ako neprípustná. Nemôže predsa Boh, ktorý daruje človeku život, žiadať otca, aby zabil svoje jediné dieťa. Známy filozof Immanuel Kant tvrdil, že kto žiada nemorálny čin obete dieťaťa, nemôže byť skutočným Bohom. Abraham však nie je otcom morálky, ale otcom viery. Apoštol Pavol v liste Galackým v 3. kapitole píše: je to ako s Abrahamom, ktorý uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Vedzte teda, že tí, čo sú z viery, sú synovia Abrahamovi. Immanuel Kant písal svoje úvahy usadený vo svojom rodnom meste. No Abraham však putoval po mnohých, často aj nebezpečných miestach, a to až do krajiny Mória, veriac v Božie zasľúbenie. Kde človek ide s Pánom Bohom, tam ho aj morálka bude nasledovať. Dnešné slovo Božie nám jasne ukazuje na pravdu, ktorej by sme sa mali držať. Hospodin žiada od svojich verných poslušnosť, a to aj vo veciach, ktoré sa nám na prvý pohľad zdajú nebezpečné a nezmyselné. Mali by sme byť vždy pripravení a ochotní vzdať sa pre lásku k Bohu úplne všetkého, dokonca aj záruky budúcnosti. Veď obetovaný nemal byť nikto menší ako dlho očakávaný syn zasľúbenia. Ten, z ktorého malo vzísť Abrahámove potomstvo, dedič Božej zmluvy a Božích sľubov. Išlo teda o viac ako o stratu milovaného dieťaťa, ako len o jednu obeť z mnohých.
ohrozený je nie len človek, ale aj budúcnosť. V stávke nie je len Abrahámova viera, ale aj dôveryhodnosť Božích zasľúbení. Pri čítaní tejto state z Biblie nejde o hľadanie odpovedí na filozofické otázky, ani na otázky z histórie, náboženstva, či hľadanie obrazu Boha. Ide o putovanie s Bohom, o kráčanie s ním až na vrch, aby sme videli, čo nám On chce zjaviť. Toto slovo Božie nás smeruje k Božiemu zjaveniu. Ono zvestuje, že Pán Boh zjavil svoju spásu pohanom v narodenom Ježišovi Kristovi. Tak nám Otec zjavil svoju múdrosť, pravdu, spravodlivosť. A pre toto sa ho máme pridržať. Naše rodiny, manželstva, domácnosti majú byť miestom, kde sa má neustále zjavovať Božia sláva, sláva Ježiša Krista, nášho záchrancu. Dôležité poslanie dnešnej nedele je aj odpoveď Abraháma na Božie volanie, kde mu Hospodin povedal: Abraham. A on odpovedal: tu som. Tieto slová by mali znieť z úst každého kresťana, ktorému sa Boh prihovára rôznym spôsobom. Tu som. Som duchovne bdelý, vnímam tvoju prítomnosť. A toto je aj začiatok Abrahámovej skúšky viery. Vezmi svojho syna Izáka a obetuj ho ako spaľovanú obeť. To, čo Hospodin vraví otcovi Abrahámovi, je celkom opačné tomu, čo doposiaľ zažil Abraham vo svojom živote s Bohom. Ako by sa zdalo, že Boh zrazu marí všetky plány budúcnosti. Slova sľubu, ktoré kedysi dal Abrahámovi, sa zrazu škrtajú z plánu o slávnej, zasľúbenej budúcnosti. Abraham ešte nevedel, čo sa na vrchu stane. No vedel však jedno. To, čo Hospodin povie, to napokon aj splní a všetky jeho slova sú vážne a pravdivé. Veď aj syna Izáka mu dal ako veľmi vzácny dar, ktorý potvrdzuje slávnu budúcnosť. Aj my sme o budúcnosti uisťovaní rôznymi znameniami. Tým, že nás Pán Boh chráni, dáva nám zdravie, rodinu, priateľov. Tým, že patríme do spoločenstva cirkvi Kristovej, že máme svoje cirkevné zbory. To, že smieme prijímať Božie slovo i dary jeho sviatosti. Keby toto všetko chcel Pán Boh späť, prežívali by sme niečo podobné, ako prežíval Abraham. Chvíľami smútok, chvíľami sklamanie. Ak sa pýtame, či bola táto skúška Abraháma nevyhnutná, odpoveď jednoznačne znie bola. Pán Boh sa v nej Abraháma akoby pýtal: máš budúcnosť preto, že máš syna, alebo preto, že máš moju milosť? Čo je pre teba poslednou istotou? Dar alebo darca? To sú otázky, na ktoré sa nedá odpovedať v závetri pracovne, v teple obývačky, ani pri príjemnom obede. Bytostné odpovede z hĺbky srdca dávame, keď ide o všetko. Keď nastáva v živote situácia buď alebo. Buď Izák, alebo všemohúci Boh. Abraham, otec viery, napokon vidí, že Boh si vyhliadne obeť a jeho syn Izák vďaka tejto obeti môže zostať nažive. Verí a vidí dobrý koniec. Nevidí nevhodný obraz Boha. Bratia a sestry, na začiatku tohto príbehu stojí veta: vezmi svojho jediného syna a obetuj ho. A napokon tieto slova z písma svätého končia krásnym povzbudením aj pre nás. Hospodin si vyhliadne. On vidí, čo skutočne je v našom srdci a zjavuje nám lásku, ktorá je v Božom srdci. Lásku preukázanú v Ježišovi Kristovi, baránkovi, ktorý sníma naše hriechy. Ak dovolíme, aby Pánová moc dokazovala sa aj v našom živote, budeme mať požehnaný život plný milosti a lásky. Nebude jednoduchý,
Ani pre Abraháma nebol život vždy ľahký. No vedel, že v Hospodinovi nájde všetko, čo potrebuje. Spoľahnime sa na Boha a nechajme ho, aby konal i v našom živote, v našich rodinách. Amen.